Dobrý den, milí přátelé, vážení diváci. Dnes jsem si pozvala velmi milou dámu, numeroložku a lektorku Katarínu Čičvancovou, která se numerologií zabývá už 25 let. Studovala ji na Slovensku, ale i v Rusku a na Ukrajině a také založila školu numerologie Numero. Katka, vítám vás. Ďakujem, dobrý deň, ďakujem veľmi pekne za pozvanie, Veronika, a pozdravujem všetkých poslucháčov a divákov. Katka, rok 2024 je rokem osmičky. Já se numerologií nezabývám, ale vím jenom toto. A vím taky, že osmička je číslem financí a finančních toků. Jak si to můžeme v praxi představit, co už se z uplynulého roku nebo z toho současného roku 2024 ukázalo a co nás ještě do konce toho roku čeká? Ja by som začala tak úvodom, čo ten rok obsahuje, respektíve z čoho sa nám tá osmička skladá. Osmička sa nám skladá z dvoch dvojek, čiže dvojka je citlivosť, ústretovosť, láskavosť, trpezlivosť, tolerancia. To dáva pozitívna dvojka. Možno by som sa vrátila niekde 25 rokov dozadu, keď skončil rok 1999 a prišlo nové milénium 2000. A všetci sme očakávali, že jak budeme k sebe milí, ústretoví, láskaví, jak si budeme skákať kolo krku, trošku som to pritiahla za vlasy, ono sa to nedialo. Nedialo sa to z toho dôvodu, že svet nastúpil na tú negatívnu líniu, alebo je to negatívnou cestou. A tá minusová stránka dvojky je nerozhodnosť, náladovosť, strachy, nestálosť a útočenie. Ja sa budem snažiť povedať všetky čísla vyjadriť aj v plusovom, aj v mínusovom znení, ako fungujú, aby si ľudia aj uvedomili, ako sa potrebujeme my nastaviť, ako my potrebujeme fungovať. Ďalšie číslo, keďže máme 2024, ďalšie číslo je štvorka. A štvorka znamená zručnosť, pracovitosť, odvaha, potreba vlastniť, čiže potreba niečo mať, ale hlavne potreba budovať, potreba niečo tvoriť a vytvárať systém a vytvárať poriadok. To je pozitívna stránka štvorky. Ak sa pozrieme ale na tú opačnú, je to lenivosť, nedôverčivosť, lakomosť, agresivita, nestabilita a aj násilie. Stačí pozrieť, čo sa okolo nás deje a vidíme, akých sme energiách. Ak zrátame 2024, súčet nám dáva osmičku. To je tá, o ktorej sme hovorili. A osmička sú teda naozaj peniaze, obchod, hojnosť, čestnosť, spravodlivosť a všetko, čo súvisí so súdnictvom, všetko, čo súvisí so zákonmi, teda s justíciou, hej? A tu by som možno iba toľko povedala, vsunula, že práve tým, že osmička súvisí s justíciou, veľa vecí v tomto roku sa odhalí a vyjde na povrch. Poďme ďalej. V osmičke je skrytý aj muž, chlap, ale v osmičke je aj armáda. A keď sa pozrieme na negatívnu stránku osmičky, je to konfliktivosť, chamtivosť, nadradenosť, vojenské konflikty a násilie na ľuďoch. Čiže už len v tomto úvode vidíme, akých energiách žijeme. A našou úlohou bude navodiť rovnováhu. Rovnováhu sami v sebe, a teda to znamená vytvoriť vnútornú spokojnosť. To, aby sme my s tým, čo sa okolo nás deje, boli spokojní a cítili sa v pohode. Keby sme si ešte pozreli celý dátum, jednak aj Slovenská, aj Česká republika vznikli 1.1.1993 a pre nás tým pádom ten kalendárny rok je aj rokom vzniku, alebo teda narodenia krajín. A súčet nám dáva 10. A 0 jednak posilňuje číslo, za ktorým nasleduje, čiže jednotku. Čiže viacej ľudí sa bude cítiť potrebu presadiť, ukázať, predviesť svoje schopnosti a talenty, ale 0 nám hovorí aj o nepredvídaných situáciách. A
my sa potrebujeme pripraviť na to, aby tie nepredvídané situácie, ktoré ozaj nebudeme očakávať, ak prídu, aby sme ich dokázali zvládnuť. Ja by som, budem sa vyjadrovať aj k jednotlivým číslam, ale budem sa snažiť povedať poslucháčom aj, na čo sa majú pripraviť, alebo čo majú v svojom živote prepracovať, teda zmeniť, aby sa posunuli dopredu. Budem vychádzať z dátumu narodenia, čiže pre každého je nesmierne dôležitý deň narodenia. Deň narodenia je najsilnejšia vibrácia a od neho sa veľmi veľa odvodzuje. Každý si to bude vedieť jednoducho zrátať. Keď budeme hovoriť o jednotkách, znamená, toto vystrihneme, keď budeme hovoriť o jednotkách, znamená, že do jednotiek patria ľudia, ktorí sú narodení 1., 10., 19. a 28. Čiže ľudia, ktorí sú pod vibráciou energie 1, si potrebujú dávať veľký pozor na konkurenciu, aby boli oni tí silnejší alebo lepší a aby boli v predstihu. Čiže jednotkoví ľudia nutne potrebujú pracovať na svojej profesionalite. Druhé číslo je 2. Čiže všetci, ktorí sú narodení pod 2, čiže 2., 11., 20. a 29., je potrebné, aby sa zbavili závislosti. Závislosti na niekom alebo na niečom. Je úplne jedno, od čoho sú závislí. Môžu byť závislí na nefunkčných vzťahoch, môžu byť závislí, ja neviem, na cigaretách, na sociálnych sieťach, ale oni sa oslobodia, uvoľnia vtedy, ak sa týchto závislostí vzdajú. Ďalšie číslo máme 3. Čiže všetci, ktorí sú pod vibráciou energie 3, čiže 3., 12., 21. a 30. dňa v hociktorom mesiaci, pre nich je veľmi dôležité, aby zachovali korektný postoj vo vzťahoch, a teda čo sa týka lásky k partnerovi, ale aj čestnosti v partnerstve. Nemyslím tým len partnerstvo muž a žena, teda osobné, ale aj kolegiálne, na pracovisku a všade vôkol seba. Čo je veľmi dôležité, aby trojky nevytvárali partnerské trojuholníky. Aby nenarúšali harmonizáciu cudzích rodín. Čiže aby hľadali spôsob a riešenie vo vlastnej rodine alebo šťastie vo vlastnej rodine. Ďalšie číslo máme 4. A pod energiou 4 je teda ľudia narodení 4., 13., 22. a 31. A pre týchto ľudí je dôležité, aby v tomto roku vytvorili harmonický vzťah so svojou matkou, lebo matka ich bude stále kontrolovať. A ak sa chcú týmto veciam vyhnúť, alebo tej kontrole vyhnúť, bude dobre, aby mali dobré vzťahy. Zás, tie ženy hlavne, ktoré sú matky a majú dieťa narodené pod vibráciou 4, tak budú mať do toto dieťa veľké obavy. A to pochopia, respektíve tie matky to robia nie preto, aby to dieťa kontrolovali, ale aby sa cítili, že to dieťa je v bezpečí. Čiže robia to kvôli tej bezpečnosti toho dieťaťa. Ďalej. Keď pôjdeme na číslo 5, opäť tam pod vibráciou 5 patrí 5, 14 a 23. Nebudem to už ďalej hovoriť, ľudia si to budú vedieť sami ščítať. Čiže 5 sa potrebujú hlavne zbaviť pocitu viny. Prestať sa obviňovať za to, čo urobili, alebo za to, čo neurobili. Proste vždy v danom momente konajú tak, ako vedia. A odstupom času nech si svoje činy jednoducho nevyčítajú. Tí, ktorí sú narodení pod energiou čísla 6, teda 6, 15 a 24, potrebujú ovládať niečo, čo budú vedieť ponúknuť, čím sa dokážu odprezentovať a čím budú pre ľudí užitoční. Všetci sa potrebujú stretať s ľuďmi a potrebujú chodiť medzi ľudí,
pretože ak sa budú izolovať, budú u nich vznikať problémy rôzneho charakteru. Sedmička. Sedmičkoví ľudia potrebujú mobilizovať svoju vnútornú silu a zamerať sa na to, aby dosahovali svoje ciele a aj úspechy. Hej? Ale hlavne sedmičky potrebujú pomáhať aj ľuďom, aby aj tí ľudia dosiahli to, po čom túžia. Potom tu máme číslo 8, čiže 8, 17 a 26. A pre osmičky je nesmierne dôležité uzatvárať perspektívne obchody. A tieto obchody uzatvárať hlavne cez komunikáciu, cez prezentovanie, rozprávanie. A v podstate pre nich je dôležité robiť dobré obchody alebo aj rozvíjať tieto svoje obchody. Osmička sa bude v roku 2024 veľmi dobre dariť, pretože tým, že je rok osmička a oni majú osmičku, či už dni, mesiaci v roku, čiže zrátajú si súčet roku, alebo v životnom čísle, to je súčet celého ich dátumu narodenia, ak je osmička, v podstate títo ľudia majú otvorený finančný kanál. A bol by hriech tieto energie, ktoré pracujú v prospech nich, aby ich nevyužili. Čiže špeciálne osmičkoví ľudia ešte raz odporúčam vymyslieť hocičo, čo môže vytvoriť finančný tok alebo príval peňazí. No a poslednú máme deviatku. A deviatky potrebujú sa zbaviť starých scenárov. Deviatky, prepáčte, prosím, ja to vystrihnem. V pořádku. No a poslednú máme deviatku. A deviatky potrebujú vypnúť staré scenáre a nehrabať sa v minulosti. Deviatky častokrát veľmi analyzujú, hodnotia, prehodnocujú, čo by bolo, keby bolo, ale tým pádom zabúdajú akoby na nové úlohy, nové ciele. A deviatky ešte, sú to ináč veľmi inteligentní ľudia, nemali by sa uzatvárať do seba a izolovať. Oni potrebujú takisto medzi ľudí a tie svoje vedomosti, tie svoje skúsenosti odovzdávať ďalej. Čiže toto by sme mali asi tak, čo ľudia majú v roku 2024 zmeniť, prepracovať, alebo proste na čom majú pracovať, aby sa posúvali dopredu. A teď se vás ještě, Katka, zeptám, a tohleto, aby to bylo jasný, je ze dne narození, ne z celého data. Áno, nech sa páči. Áno. Dobre, takže áno. Dobre, áno, toto je z dňa narodenia. Deň narodenia je tým, že je na začiatku, má najsilnejšiu vibráciu. Ono, keď sa aj pozrieme pri numerologických analýzach, je úplne jedno, v ktorom dni je ten mesiac. Pretože mesiac a rok hovorí o našom vnútornom prežívaní, o tom, ako sa my správame, ako veci, situácie prežívame. A deň hovorí o našom vonkajšom prejave, ako sa my prejavujeme na vonok, respektíve ako sa my chceme ukázať svetu, čo chceme svetu odovzdať. A preto sa vychádza z dňa narodenia. Ešte raz, aj pri ďalšej téme budeme sledovať hlavne deň narodenia a budeme ho redukovať na jednoduché číslo. Čiže už pri tej prvej téme sme si osvojili počítanie, ako sa dostaneme k jednociferným číslam. A môžeme ísť teraz na ďalšiu tému a touto témou budú strachy. A podľa dňa narodenia vieme určiť, čo by ľudia mali podľa možnosti do konca roka zvládnuť, aby sa týchto strachov zbavili, respektíve aké strachy ich ovládajú. A jednotkoví ľudia, čiže opäť ľudia, ktorí sú narodení 1., 10., 19. a 28. majú strachy urobiť krok dopredu
aby nespravili chybu. Častokrát sa ale vrátia späť, ak niečo pokazili, aby im na tú chybu neprišli alebo aby tú chybu nikto nezistil. A práve tieto strachy ich blokujú jednak vo vzťahoch, blokujú ich v kariére a v podstate vo všetkom ostatnom. A oni sa potrebujú nastaviť tak, že problém budú riešiť vtedy, keď vznikne, aby ho odstránili, nie dopredu, aby z toho problému mali strach. Dobre? Ďalej, číslo 2, čiže 2., 11., 20. a 29. Dvojky majú strachy zo samoty a z osamelosti. Keď sú sami, cítia sa nepotrební, neprijatí, takí akoby zbytoční. A preto títo ľudia častokrát trávia čas s niekým iným, len aby neboli sami, povedzme s kamarátmi alebo s nepodstatnými ľuďmi. A oni by práve sa mali zamerať na svoj rozvoj, venovať pozornosť štúdiu, aby sa potom neskôr dokázali obklopovať správnymi ľuďmi, popri ktorých budú rásť a s ktorými si nájdu spoločné témy a budú sa cítiť tam užitočne. Dvojky sú veľmi dobrí sprostredkovatelia. Dvojka a dvojky jednak dokážu vytvárať harmonické vzťahy, dokážu veľmi dobre vyjednávať a veci dohadovať. Keď sa pozrieme na ľudí, ktorí sú narodení pod energiou čísla 3, čiže 3, 12, 21 a 30, trojky majú strach z klebiet, že na nich niečo niekto povie, alebo že budú mať o nich zlú mienku. A trojky neznášajú, keď ich ohovárajú za ich chrbtom a nemajú radi, keď ľudia na nich myslia negatívne, alebo teda vyjadrujú sa o nich negatívne. Trojky sú veľmi tvoriví ľudia, radi tvoria, píšu, malujú, proste realizujú sa a častokrát sa ale boja svoje dielo ukázať. Samozrejme, hovoríme o ľuďoch, ktorí sú nejakým spôsobom práve týmito svojimi strachmi zablokovaní. A aby získali dôveru, potrebujú sa farebne obliekať, potrebujú sa obliekať tak neštandardne alebo vyzývavo. Tá vyzývavosť alebo farebnosť trojkám dáva takú originalitu a lepšie sa potom dokážu presadiť, lebo získajú sebavedomie. Ďalšie číslo máme 4. A 4 teda ľudia narodení 4., 13., 22., 31. Títo sa zase boja strátiť pevnú pôdu pod nohami. Boja sa nejasnosti z budúcnosti, boja sa, že prídu o kariéru, postavenie, o peniaze. Pre týchto ľudí je nesmierne dôležité, aby nezastali na tej úrovni, na ktorej sú, ale aby sa rozvíjali, aby sa hýbali dopredu, čo sa týka rozvoja. Straty z neistoty a z nepoznaného ich veľmi brzdia v ich vývoji a v ich napredovaní. Štvorky potrebujú aj fyzickú aktivitu, čiže štvorkoví ľudia sa potrebujú hýbať, alebo teda fyzicky pracovať. A čo je pre štvorky veľmi zaujímavé, potrebujú sa starať o svoje fyzické telo. Čiže dopriať si oddych, dopriať si masáž, dopriať si nejaký relax, ktorý dá ich telu, by som povedala, také tie blahodárne účinky, pretože ak sa štvorky budú starať o svoje telo, bude sa im finančne veľmi dobre dariť. A myslím si, že to stojí za to. Ďalej máme energiu čísla 5, čiže ľudia narodení 5., 14. a 23. To sú ľudia, ktorí by mali byť dobrí obchodníci. Peťka všeobecne priťahuje peniaze a peťky by mali, alebo peťkoví ľudia by mali predávať. Oni potrebujú ponúkať, odporúčať, propagovať, radiť. Peťky sa potrebujú žiť hlavne slovom
v tomto zmysle, čo som povedala. A potrebujú sa nastaviť tak, aby im aby dokázali predať nielen tovar alebo služby, ale aby dokázali predať aj seba. Potrebujú hovoriť o tom, čo vedia a čo sú schopní poskytnúť. Pre Peťky je veľmi dobré, keď môžu cestovať a vnášať do života zmeny alebo nové zážitky, poznatky z cestovania. Toto im pomáha aj napredovať, aby proste dosahovali úspech a aby sa im darilo. Peťka vždy musí byť rozhýbaná, aby dosiahla peniaze, alebo aby bola schopná zarobiť peniaze. A pre Peťkových ľudí je dobré aj získavať tie peniaze práve na tých cestách alebo z tých ciest. Tým, že budú o tom hovoriť, a tie svoje zážitky budú ponúkať a teda predávať. Ďalšie číslo máme 6. A 6 majú veľký strach z nevery. 6 dokážu byť veľmi naivné a majú tendenciu kontrolovať partnerov, pretože sa boja ukázať, že sú neľúbení alebo nepotrební alebo cítia sa nedocenení. A ľudia so 6 majú tendenciu vychádzať každému v ústretí, aby sa cítili byť osožní, aby sa cítili byť potrební. A ak sa tohto strachu zbavia, alebo ak sa začnú cítiť vo vzťahu sebaisto, zistia, že ten život je o mnoho krajší aj bez kontroly a bez nejakých obáv. Tieto obavy práve 6 veľmi brzdia vo vývoji. 6 sa potrebuje realizovať a najlepšie sa 6 darí vtedy, keď sa realizujú prostredníctvom svojho partnera. Tam potom cítia stabilitu a cítia také ukotvenie vo vzťahu. Ďalej máme 7. A teda ľudia, ktorí sú narodení 7., 16. a 25. Toto sú zase ľudia, ktorí majú strachy a obavy z obvinenia. Že zvalia na nich niečo, čo buď nepovedali, alebo neurobili. A títo ľudia bývajú častokrát veľmi utiahnutí a práve, že tento strach z obvinenia ich môže častokrát blokovať. A tým pádom 7 nedokážu odovzdať dôležité informácie. Je potrebné si uvedomiť, že 7-čkoví ľudia sú duchovne veľmi bohatí a majú nahromadených veľa skúseností z minulých životov. A ich úlohou je stretávať, teda tieto svoje vedomosti, tieto svoje poznatky odovzdávať, ale pre nich bude veľmi dobré, keď sa stretávajú s ľuďmi, ktorí sú na rovnakej vlnovej dĺžke, aby boli pochopení. A keď sa tu pozrieme celkové na 7, 7 sú ľudia, ktorí majú najväčšie krivdy. Nikto nemá takú veľkú krivdu, neexistuje žiadne iné číslo ako 7. A oni častokrát aj po rokoch ľuďom teda vytknú druhým, čo im urobili alebo neurobili, keď to neočakávali. Ďalšie číslo máme 8. A 8, sem patrí teda 8, 17, 26. A 8-čkoví ľudia majú strach z finančnej nestability, z nedostatku peňazí, zo slabých výsledkov, či už v práci alebo niekde inde. A častokrát tieto výsledky nedosahujú práve preto, že si neveria a majú obavy. 8 majú strach aj z oklamania a z podvodov. Čiže ale 8 sa veľakrát snažia spoliehať na to, že im niekto pomôže dosiahnuť ich úspech. Teda jednoducho, že buď to urobí za nich, alebo otvorím tie dvere, aby oni sa mohli realizovať. A 8 si potrebujú uvedomiť, že ak nepridajú ruku k dielu, tak ich požiadavky alebo ich osud nemôže byť naplnený
a ich finančná energia sa nerozhýbe. Čiže osmičky sa v prvom rade potrebujú veľmi snažiť realizovať, čiže podávať výkon a tým pádom si jednak budú dosahovať aj dobré výsledky pracovné, ale aj zarobia slušné peniaze. No a keď sa pozrieme na posledné číslo, to máme 9, čiže 9, 18 a 27. Deviatkoví ľudia, alebo deviatka vždy skrýva nejaké veľké tajomstvá. Títo ľudia veľmi radi rozprávajú, ale potrebujú, alebo strachy, obavy majú z toho, aby niečo nevytárali, aby niečo nepovedali. A keď už aj niečo povedia, tak ten strach je z toho, aby sa tí ľudia, ktorých sa to týka, jednoducho o tom nedozvedeli. A deviatky potrebujú aj hľadať také miesta, kde sa budú cítiť slobodne a kde sa budú cítiť komfortne. Tu som chcela ešte upozorniť, že ak deviatky žijú niekde v zahraničí, je potrebné, aby rešpektovali nejaké také tamojšie zákony alebo tamojšie predpisy, pretože deviatka sa nerada prispôsobuje, nerada poslúcha a u deviatok je nábeh, že budú mať problémy s úradmi. Čiže, alebo s verejnými činiteľmi, hej? Čiže toto sú ľudia, ktorí majú nahromadených veľa skúseností z minulých životov a oni majú problém zaradiť sa do nejakého systému. Čiže toto by som povedala, že sú také odporúčania, ktoré sa týkajú strachov alebo blokov, ktoré ľudia majú. A z týchto blokov sa potrebujú zbaviť, aby sa proste posúvali dopredu a mohli sa realizovať alebo aby sa jednoduchšie a ľahšie presadili. Uh-huh. A Katka, je to tak, že vlastně Česká a Slovenská republika, když jsou 1.1.1993, mají teda jedničku, takže by měli mít jedničku Jednička energii. je práve o tej komunikácii a o hovorení pravdy. Tým, že ale máme dve jednotky, častokrát títo aj v Českej aj v Slovenskej republike sa pravda nehovorí. Jedna jednotka si tvrdí svoje a druhá jednotka si tvrdí svoje. Čiže často dochádza k takému zahmlievaniu alebo nevypovedaniu toho, čo by sa povedať malo. Jako vůči veřejnosti. Voči verejnosti, áno. Jasně. A jak třeba cítíte energii roku číslo 8, už to, co se projevilo dosud? Ešte sa vyjadrím k tomu, čo mám teda, ale čo sa týka roku 8, ja si myslím, že naozaj ľudia, ja teda aspoň mám okolo seba ľudí, ktorým sa darí a ktorí tú energiu osmičky naozaj veľmi dobre využívajú na svoju prosperitu. Ľudia, zás, tak jak som už hovorila, treba pridať ruku k dielu, aby tá prosperita prišla. Naše staré slovanské stále platí. Bez práce nie sú koláče. Jasne. Dobre? Rozumíme. Môžeme prejsť ešte, nejako to potom zostriháte, môžeme teraz prejsť na takú predpoveď alebo prognózu, čo nás čaká teda ešte do konca roka, ako to vnímam ja. Skvělý. Veľa vecí sa už udialo a veľa vecí máme ešte pred sebou. Takže poďme na september. V septembri vidím, jednak je to deviatkový mesiac, z titulu roku je to osmičkový mesiac, ale v septembri sa väčšinou upratuje. V septembri sa menia a nastavujú nové systémy, ale vnímam to tak, že v septembri môže prísť k zmenám na líderských pozíciách alebo na takých dôležitých pozíciách. Jak čo sa týka krajiny ako takej, ale čo sa týka povedzme aj väčších firiem alebo proste firiem, kde sa môžu
meniť pozície vedúcich predstaviteľov. Tu by som chcela povedať, že treba sa nasmerovať hlavne na to, aby ľudia dosahovali svoje ciele a aby si dávali nové úlohy tak, že sa budú spoliehať v prvom rade sami na seba a nebudú sa spoliehať na svoje okolie. Ale mám pocit, že v dnešnej dobe už veľa ľudí vidí, že naozaj, čo si urobia, to majú a budú sa posúvať hlavne vtedy, keď budú veci robiť a cítiť budú veci robiť tak, ako ich cítia sami. V októbri by mali nastať nejaké globálne zmeny vo finančnom systéme. Bude pokračovať zavádzanie nových technológií a myslím si, že bude ešte aj hlbšie využívanie umelej inteligencie. Na toto sa tiež treba pripraviť. V novembri je potrebné, aby sme si dávali pozor aby nami nebolo manipulované v dôsledku toho, aby sme neprišli o nejaký svoj komfort alebo o svoje pohodlie. V novembri môže dôjsť aj k obmedzeniu množstva potravín. Čiže aj na toto by som odporúčila brať zreteľ alebo brať ohľad. Ja som v jednom mojom podcaste, čo sa týkalo predpovedie na rok 2024, hovorila, že v júni by malo byť obdobie vírusov alebo mali by prísť nejaké vírusové infekcie. K rozšíreniu ani k nejakému zavretiu krajiny nedošlo, ale práve v období júna sa prvýkrát začali skloňovať opičie kiahne. Keď si to tak zoberieme, hej? A v decembri vychádza izolácia, ktorá môže byť spôsobená aj nejakou vírusovou infekciou. Čiže opäť je potrebné byť radšej pripravený ako zaskočený. Myslím si, že veľa ľudí už má skúsenosti z minulosti a budú sa v týchto situáciách vedieť nejako zariadiť tak, aby neboli manipulovaní a aby sa mohli prejaviť tak, ako chcú oni, alebo aby sa mohli správať tak, ako chcú oni. Celkovo by som v novembri a v decembri odporúčila menej lietať a ostať v krajine, do ktorej patríme, alebo v krajine, kde sme sa rozhodli natrvalo sa sústrediť. Čiže už tú zimu alebo koniec roka byť taký usadený, pretože koncom roku sa udejú nejaké udalosti, ktoré prinesú veľké zmeny pre celé ľudstvo. Dobre? Jasně. Tak to je strašně zajímavý určitě. A Katka, myslíte si, že vzhledem k situaci na Blízkém východě a na Ukrajině, to už je dlouhodobý problém na obou částech světa, spíš může docházet k eskalacím, nebo tam mohou být mírová jednání? Myslím, že tieto boje, aj keď napätie nie len v Ukrajine, ale teda aj v Palestíne a teda v tých regiónoch, nemyslím si, že táto situácia sa nás nejako dotkne, myslím na tej fyzickej úrovni. Môže sa nás dotknúť skôr na tej ekonomickej, ale nie to, že by nám tu lietali bomby alebo niečo také. Hej, po tejto stránke určite. Slovensko totiž to má veľmi silnú, Slovenská a Česká republika by sme mali mať veľmi silnú ochranu. V čom ja vidím skôr problém, a to som hovorila aj v tom minulom podcaste, budú pracovať živly, respektíve celý tento rok je aj o živloch. Vidíme, že častokrát bývajú povodne, bývajú veľké dažde s krupobytím, alebo teda veľkými krúpami až takými loptičkami. Nie len u nás, ale teda aj v zahraničí. Potom ohne. Teraz sú ohne Taliansko, Turecko, myslím v Chorvátsku sú tiež ohne. V Chorvátsku nedávno bolo zemetrasenie.
v Indii sa pod vplyvom premočenej pôdy posúvala zem, ešte niekde bolo zemetrasenie. Čiže ja si myslím, že my by sme sa naozaj mali sústrediť na to, na tú našu krajinu práve z tejto stránky, z tohto hľadiska. Viete, ono je veľmi dôležité si uvedomiť to, že každá krajina má svoj dátum vzniku. A ona má nejako predurčenú tú energiu alebo smer toho vývoja. Ale energiu krajiny ovplyvňuje postoj národa. Čiže to, čo sa bude vo svete diať, v mnohom závisí práve od nás, v akých energiách alebo v akých vibráciách sa nachádzame my. A všetko vždy závisí od konkrétneho človeka a od jeho nastavenia. Aké sféry vo svojom živote zvláda alebo nezvláda. My častokrát môžeme žiť aj vyslovene v epicentre udalostí, ale nemusí sa nám nič stať. A za predpokladu teda, že si plníme svoje životné poslanie a sme pozitívne naladení. Alebo fungujeme na tých pozitívnych vibráciách, ako som to hovorila na začiatku. A ono všetko záleží nie len od toho nášho dátumu narodenia, ale aj od nášho životného postoja. Určitě. Ano, a to já říkám taky pořád, vždycky je důležitý, aby národ u těch voleb, protože kdy jindy než u voleb ukázal, co vlastně chce, a potom jakoby nemůžeme říct, že za to můžou čísla nebo astrologie, vždycky za to může ten jeden člověk. No to je to, čo som hovorím, že vždy je to na tom jedincovi, aj keď si ľudia častokrát, keď si už spomenuli tie voľby, aj keď si ľudia častokrát povedia, jeden hlas nič nezmôže. Ale keď ten jeden hlas sa spojí do toho celku a pôjdu k tým voľbám 2-3 milióny, u vás v Čechách viacej, tak samozrejme, že sa to nastavenie toho národa zmení, pretože zvolia sa tam ľudia, ktorých si ten národ vyberí. U vás na Slovensku došlo k obrovské změně vlastně ten rok. Jak vnímáte tu energii tam na Slovensku u vás? Já tam nevidím do toho tolik. Jak to vnímam? No, vznikli nám tu žiaľ Bohu 2 tábory a myslím si, že to je to obdobie od tej korony, kedy sa presne ľudstvo má spájať. Lebo tak, jak som hovorila na začiatku, 2 je ústretovosť, citlivosť, riešenie vzťahov alebo hľadanie ústretovosti vo vzťahoch. A nás to obdobie skôr rozdelilo. Rozdelilo na 2 tábory, už čo sa týkalo povedzme očkovaných, neočkovaných, čo sa týka názorov, kto je za východ, kto je za západ. A tu bude veľmi dôležité, aby nastala tá jednota. Pretože toto 3. tisícročie, roky, prvé bolo 0, 10, a teraz je 2, čiže roky od roku 2020 do roku 2029, čiže 3. číslo z roku je 20 a tá určuje energiu celého 10-ročia. Čiže jednak rodia sa nám v tomto 10-ročí veľmi citlivé, vnímavé deti, ktoré majú otvorené, by som povedala, rôzne kanály vnímania, čiže úplne výnimočné a veľmi citlivé deti, ale čo sa týka krajiny ako takej, nastáva tam nepohoda a roztrieštenosť. A cieľ je, aby sa to do toho roku 2029 nejako zjednotilo a aby sme vedeli k sebe nájsť tú cestu a vedeli jeden druhého rešpektovať a tolerovať. Dobře. Tak jo, já si myslím, že to byly krásný, cenný a praktický informace od vás, Katko. A já bych to v tuto chvíli asi ukončila. Velmi děkuju za váš čas. Ano. Povídejte. Potom ešte ukončíte, dobre? Áno, povídejte, dám vám prostor. Ja by som ešte chcela na záver povedať, že ako ste už vy spomínali v úvode, mám školu numerológie numero, kde naozaj naučím tie energie čísel čítať. Tak, jak som to už tu previedla. Aj tú pozitívnu stránku, ale aj tú negatívnu. Aby si ľudia aj uvedomili, ako sa majú a nemajú správať.
A jeden ten kurz je vyslovene základy numerológie a harmónia vzťahov podľa čísiel. Čiže naučím ľudí pochopiť v prvom rade samých seba. Kde sú ich kvality, kde sú ich talenty, v čom môžu byť dobrí a ktorou cestou by mali ísť. A jednoducho, a na čo nemajú, kde sa nemajú realizovať a čomu sa nemajú vôbec venovať. Mhm. A práve ak ľudia dokážu pochopiť sami seba, potom dokážu pochopiť aj svojich partnerov, svoje deti a celkové svoje okolie. Mhm. A keďže máme toto nové milénium a rodia sa nám naozaj veľmi výnimočné deti, veľmi citlivé, ktoré nám do tohto systému starého už nezapadajú. Mám druhý kurz, tento sa volá Ako myslí a cíti vaše dieťa a tento je vyslovene zameraný na 2000-kové dieťa, alebo teda deti narodené po roku 2000. A tam práve rodičia môžu pochopiť, ako s ich dieťaťom pracovať, na čo ho zamerať, akým koníčkom alebo akým aktivitám by sa tie deti mali venovať. Mhm. Takže kto má záujem na sebe pracovať, chce sa posunúť, nech sa páči. V oktobri rozbieham tieto 2 kurzy, môžu sa súčasniť. Dobře, já nechám určitě odkaz na webové stránky, kde vlastně si diváci můžou přečíst veškerý podrobný informace, kam se přihlásit a kontakt vlastně na vás. Tak jo, takže děkuju moc za čas a přeju krásný zbytek léta, Katka. Ďakujem veľmi pekne a verím, že nový rok privítame potom s radosťou, s úsmevom a šťastne, spokojne vyrovnaní. Majte sa krásne. Pozdravujem aj všetkých divákov a poslucháčov a prajem im pekný zbytok leta a vykročenie úspešné do nového školského roku. Děkuju. Dovidenia.